Vianoce bez tradičných vianočných oblátok si už hádam ani nevieme predstaviť. Kedysi ich piekli výlučne miestni kňazi a neskôr učitelia. Deti ich roznášali do rodín tak, aby sa každému ušli aspoň dve a pridali k ním i vianočný vinš. Dnes oblátky bežne dostať kúpiť v obchodoch, ale najlepšie chutia aj tak tie domáce. Vitajte! Mám výborný a osvedčený recept od našej Anky. Pridala mi k nemu aj veľa dobrých rád, vďaka ktorým sa mi oblátky daria. Som rada, že sa s vami o recept môžem podeliť. Do väčšej misy preosejeme 1 kg hladkej múky extra špeciál. Múka by mala obsahovať čo najviac lepku. Škorica oblátky pekne rozvonia, ale aj mierne zafarbí do hneda. Takže ak chcete oblátky bledšie, tak škoricu vynechajte. Z 1 litra studenej vody asi 1/3 odlejeme do sklenej nádoby a v mikrovlnnej rúre zohrejeme. Do teplej vody prisypeme 80 g jemného kryštálového cukru, nie práškového, 40 g vanilkového cukru a 12,5 g masla. Miešame, pokiaľ sa cukor s maslom neroztopí. Prelejeme do zvyšku studenej vody a vylejeme do múky. Pridáme aj 1 celé vajíčko. Výživové látky, vitamíny a bielkoviny v ňom obsiahnuté pôsobia na cesto priaznivo. To som sa dočítala. Metličkou ručne premiešame, ako keď robíme zátrebku. Nakoniec do cesta na 3-krát primiešame 1 liter studeného mlieka. Mlieko cesto jemne nakyprí. Ak sa vám zdá tento postup zdĺhavý, je možné všetky suroviny zmiešať a v mixéri vymixovať. Ručne zarobené cesto, aby v ňom neboli hrudky, precedíme. Hotové cesto prikryjeme a necháme 12 hodín alebo cez noc do druhého dňa odpočívať. Oblátky z octatého cesta sú jemnejšie. Strojček výrobca nastavil na strednú teplotu. Na výrobu rovných oblátok som ju mierne znížila a tým pečenie predĺžila. Neskôr vysvetlím prečo. Na strojčeku po pripojení do siete sa rozsvieti svetelná signalizácia. Teplé platne jemne navoskujeme a počkáme, pokiaľ sa piecka zohreje na požadovanú teplotu. Po zhasnutí svetelnej signalizácie je piecka pripravená na pečenie. Na spodnú platňu nalejeme primerané množstvo cesta podľa toho, akú hrubú oblátku chceme mať. Hornú platňu pomaly sklopíme a pritlačíme o spodnú. Pri prítlaku sledujeme štrbinu medzi obidvoma platňami a po zhliadnutí vytlačeného cesta tlak na platňu uvoľníme. Oblátka by mala byť upečená, keď z piecky prestane unikať para. Mne pri nastavenej teplote pečenie jednej oblátky trvalo približne pol minúty. Upečenú oblátku drevenou lopatkou opatrne oddelíme od formy. Položíme na drevenú dosku a prikryjeme dreveným lopárikom, aby sa neskrútila. Oblátky sa môžu skrútiť hlavne vtedy, keď je v nich veľa cukru, sú nedopečené alebo skladované vo vlhkom prostredí.
Cesto v miske predtým, ako ho lejeme do dávkovača, vždy krátko premiešame. Čas pečenia môžeme využiť na obstrihávanie krajov už upečených oblátok. Nožnicami to ide ľahko a keď si piecku nastavíme na nižšiu teplotu, tak za pol minúty sa to dá stihnúť. Pečenie oblátok nemusí byť vždy bezproblémové. Niekedy aj s tým najlepším receptom na svete sa nedarí. Úspešnosť pečenia ovplyvňuje hlavne lepok obsiahnutý v múke. Oblátka bez lepku sa rozpadáva. Každé vrecko múky, hoci aj tej istej značky, má obsah lepku iný a aj preto sa nám oblátky niekedy daria a inokedy nie. Problémy môže spôsobovať aj cukor. Oblátky s väčším množstvom cukru v ceste sa môžu lepiť na platňu, stmavnúť a krčiť sa. S malým množstvom cukru sa nedajú skrútiť do trubičky. Neodporúča sa používať práškový cukor, lebo môže obsahovať škrob. S primeraným množstvom tuku v ceste sa oblátky ľahšie odlepujú od platne. Prebytočný tuk sa lepí na platňu a treba ho často zotierať. Niekedy sa môže stať, že cesto postupom času zredne a oblátka je krehká a láme sa. Vtedy do cesta pridáme trochu múky, aby nadobudlo takú hustotu, akú malo na začiatku pečenia. Výdatným pomocníkom pri pečení oblátok je včelí vosk, vďaka ktorému sa cesto ľahšie odlepuje od platne. Takže platne podľa potreby navoskujeme. Po piecke na pečenie oblátok s vianočným motívom som túžila už veľmi dávno a tento rok som si konečne splnila svoj sen. Predtým som oblátky piekla v strojčeku na výrobu kornútov. Boli trochu hrubšie, no chutili rovnako dobre ako tieto. Výborný recept mám aj na oblátkové trubičky a nasledujúce video bude práve o nich, takže ak ste zvedaví, zapnite si zvonček, ktorý vás naň upozorní. Vianočné oblátky symbolizujú narodenie Pána Ježiša a kresťanskú vieru. Sú spojením tradície, viery, jednoty a pokory. Ja si štedrovečernú večeru bez vianočných oblátok, jablka, orechov a medu neviem predstaviť. Samozrejme na samom začiatku je modlitba. A aké tradície zachovávate vy v súvislosti s vianočnými oblátkami? Budem rada, keď mi napíšete do komentárov. Ďakujem za sledovanie a prajem vám požehnaný advent.